obom meraniam budeme potrebovať variť z kanvicu, nádobu so studenou vodou, kalorimeter, sadu telies, digitálny a ortuťový teplomer, digitálnu váhu. Postup merania. Zistíme hmotnosť prázdneho kalorimetra. Hmotnosť prázdneho kalorimetra je 323 gramov. Do vnútornej časti kalorimetra nalejeme zhruba do 1/3 studenú vodu. Dáme na vrchný diel a zistíme jeho hmotnosť. Hmotnosť kalorimetra so studenou vodou je 375 gramov. Keď sa teplota vody v kalorimetri ustáli, odčítame jej hodnotu z teplomeru. Teplota vody v kalorimetri je 26,3 stupňa Celzia. Dáme kanvicu s vodou na varič a počkáme, pokiaľ voda zovrie. Následne zistíme teplotu vriacej vody. Teplota vriacej vody je 80 stupňov Celzia. Do vnútornej časti kalorimetra nalejeme vriacu vodu zhruba do 2/3 objemu kalorimetra. Kalorimeter uzavrieme a počkáme, kým sa teplota ustáli. Teplota vody po zmiešaní so studenou je 53,8 stupňa Celzia. Znova zistíme hmotnosť kalorimetra aj s vodou v ňom. Hmotnosť kalorimetra so zmiešanou vodou je 425 gramov. Vďaka predchádzajúcim nameraním hodnotám hmotnosti vypočítame hmotnosť studenej a vriacej vody. Po dosadení týchto hodnôt do vzťahov zistíme tepelnú kapacitu kalorimetra. Postup merania. Keďže hmotnosť prázdneho kalorimetra poznáme z predchádzajúceho merania, nalejeme do vnútornej časti kalorimetra zhruba do 2/3 studenú vodu. Dáme na vrchný diel a zistíme jeho hmotnosť. Hmotnosť kalorimetra so studenou vodou je 423 gramov. Keď sa teplota vody v kalorimetri ustáli, odčítame jej hodnotu z teplomeru. Teplota vody v kalorimetri je 26,7 stupňa Celzia. Ďalej zistíme hmotnosť telesa. Hmotnosť telesa je 14 gramov. Potom ponoríme teleso do vriacej vody a počkáme, kým sa zahreje. Následne zistíme teplotu vriacej vody a tým aj teplotu telesa. Teplota zohriatého telesa je 98 stupňov Celzia. Pred vložením zahriatého telesa do studenej vody v kalorimetri je dobré si teplomerom skontrolovať, či sa nezmenila teplota studenej vody v kalorimetri. Vložíme zahriaté teleso do kalorimetra a počkáme, pokiaľ sa teplota vody v kalorimetri ustáli. Zmeriame teplotu. Teplota vody v kalorimetri po vložení telesa je 31,2 stupňa Celzia. Po dosadení nameraných hodnôt do vzťahov zistíme mernú tepelnú kapacitu tuhej látky. Takto pokračujeme aj u zvyšných dvoch telesách.